Tak vedle mňa už sedí zakladatel platformy LaFluence, Peter Varga. Ďakujem, že si přijal naše pozvání do novinek. Ďakujem moc, že tu môžem byť dneska. Ve <laughs> stručnosti nám vlastně predstav vaši platformu LaFluence, kterou se založil. Uh -huh. Tak LaFluence je predovšetkým technologická firma, kde stávame technológie, ktoré výrazne uľakšujú a zefektivňují influencer marketing. A, takže a, snažíme sa riešiť, tri základné problémy, to znamená vyhľadanie vhodných spolupráci alebo ten, to napárovanie medzi značkami a influencermi management spolupráci a, a reporting. A vlastne taká naša veľká vízia je priniesť všetkých influencerov a značky a agentúry a talent management na jedno miesto čo je práve LaFluence, kde by mohli spolu efektívne kolaborovať. Uh -huh. A máme na to spustené rôzne technologické nástroje Jeden z nich je tržište Affluence, ktoré vzniklo asi nejaké dva roky dozadu. A funguje to niečo ako Airbnb na influencer marketing, kde vlastne ten koncept je podobný klasické dvojstranné tržište, kde miesto, keď som použil príklad Airbnb, tak miesto listingu apartmánov sú tam listingy briefov, kampaní, značiek alebo agentúr, na ktoré sa zaregistrovaní influencery môžu hlásiť, keď im to príde zaujímavé. Takže tým práve ako riešime ten problém toho, toho párovania medzi značkami a agentúrami, kde si vlastne mm. influenceri môžu pozrieť, čo im príde zaujímavé a následne si ako firmy vybrať z tých ponúk, ktoré dostanú. A, taktiež máme na, spustený nástroj na správu vlastne spolupráci a vyhľadávanie, kde sme vlastne otvorili tú databázu pre vybraných zadavateľov, kde si môžu vyhľadávať podľa počtu fanúšikov, sociodémo, geografie, kategórie záujmov, mm. nájsť si tých vhodných influencerov, prizvať si ich do kampanie, alebo si manažovať tie spolupráce s nimi. Každý má nejakú kartu uh, influencera, kde sú aktualizované štatistiky, uh, môžu si tam písať poznámky, na čom sa dohodli, sú tam vlastne nejaké ako, odmeny, ktoré boli rozdané a, hmm. a agreguje to vlastne aj výstupy, ktoré tam predtým boli. Takže tým riešime ten druhý krok, čo je ako manažment, kde jednak ako môžu si cestu manažovať dlhodobé spolupráce alebo aj v rámci toho tržišťa uh, veľmi prehľadne organizujeme celú komunikáciu, ktorá tam uh, nastáva. Uh, vlastne je to jedno miesto, kde naprieč všetkými kampaniami je všetko na jednom mieste a môžu si pozerať, v akom stave je ktorá spolupráca, uh, taktiež ako uh, tie platby uh. agregujeme na jedno miesto, môžu platiť priam online, pošleme im jednu faktúru naprieč všetkými uh, spoluprácami na miesto ako toho, aby ste to museli riešiť ako uh, jednotlivo. Na no v neposlednom rade riešime a uh, hodne šetríme času práve v rámci reportingu. Uh. Tým, že influencery, keď sa zaregistrujú, tak s ich povolením môžeme pristúpiť k insightom daných sociálnych sietí, vieme mm -hmm. sa pozrieť na, um, na insighty pre Instagram, YouTube, mm -hmm. Facebook a Google Analytics, to je najviac používaná uh, analytická služba pre blogy. A môžeme si tým pádom ako, uh, tieto, tieto dáta ako keby pozrieť a uh, samozrejme s ich povolením pre vybrané príspevky nazdielať uh, tým daným zadavateľom. Uh -huh. To znamená, miesto toho, aby to potom zadavateľe museli uh -huh. pracne zberať, tak to môžeme na jeden uh -huh. klik krásne, prehľadne pre nich pripraviť. Takže stávame práve technológie, ktoré agentúry alebo, alebo priamo zadavateľia uh -huh. využívajú pre, pre zjednodušenie uh -huh. spolupráce Super. s influencermi. A koľko kampaní už ste zrealizovali pre zredičnám? Jo. <laughs> tak od začiatku sa to teraz bude blížiť nejakej 700 zadaných kampaní, uh -huh. Čo za tie dva roky vlastne, ako bolo v rámci laflón daných. Takže momentálne je to niekde okolo 30, 40, 50 kampaní aktívnych za mesiac. Mm -hmm. Pred Vianocami samozrejme je to, je to pík, všetci chcú robiť mm -hmm. ako kampanie, tak v je mm -hmm. v marketingu silná. Mm -hmm. Takže asi. Tak. Uh, tak si takový už asi odborník na influencer marketing je. <laughs> yeah. Tak mňa by zaujímalo, aké sú podľa tebe súčasné trendy influencer mm -hmm. marketingu. Okay. Tak to je samozrejme extrémne dynamické odvetvie. Influencer marketing sa veľmi, veľmi vyvíja. To, to množstvo ako financí, čo do toho sa prilieva, rastie každý, každý rok. Myslím, že v našom regióne kľudne 60-80 A s tým súvisí ako veľké množstvo zmien. Jednak na strane tých platform samotných, jednak na strane ako toho obsahu, ktorý sa tvorí u influencerov a jednak aj u, u samotných marketákov. Takže na strane tých platform... Uh, stále, stále vnímam, že tá najdôležitejšia sieť uh, je, je Instagram. Asi 80% výstupov u nás uh, je proste z Instagramu. A potom tak 10-10% môžu byť ako YouTube a blogy. Uh, hej, Facebook je väčšinou niečo, čo, čo ľudia pripoja ešte k tomu Instagramu ako mm. takému. Um, takže určite Instagram je ako sieť, ktorú by som sledoval a sledoval by som zmeny, ktoré tam nastávajú. Uh, myslím si, že hodne, hodne to smeruje k, k väčšiemu miere zapojenia. Takže Instagram prichádza stále s nejakými novinkami, ktoré viac a viac stiahujú a viac a viac spájajú vlastne tých fanúšikov mm -hmm. a tých influencerov ako takých. Či je to možnosť dať nejaké ako keby dotazovanie, dať tam možnosť proste ako sa komu niečo páči, dať možnosť ABCD, toto sú nejaké veci, ktoré dnes, že influenceri s tým pracujú viac a viac. A druhá veľká, veľká oblasť je video. Mm -hmm. Myslím, že Instagram hodne investuje do Instagram TV a prepája viacej ten obsah v rámci toho feedu aj, aj s tým ako Instagram TV ako takým, takže myslím, že viac a viac ľudí bude s tým pracovať. Um, čo sa týka samotného influencer marketingu, na čo som hodne zvedavý a teším sa je, Instagram oznámil, že umožní influencerom taktiež označovať v rámci príspevku jednotlivé produkty uh -huh. a priamo to smerovať treba na e-shop toho, uh -huh. toho predajcu, čo si myslím, že bude ako obrovská revolúcia v rámci, hlavne pre e-shopy. Pre e keď sa toto dobre uchopí, tak to môže byť proste krásny spôsob, ako mm. napojiť tieto dve, dve časti. No a potom je to aj, aj nejaký si ako boj s, s účtami, ktoré, ktoré majú nakúpených fanúšikov. Myslím, že Instagram teraz viac a viac čistí tieto mm. účty. A tým pádom nejaká tá časť, ktorú ako vďaka tomu získali špatnú reputáciu, sa myslím, že časom bude napravovať. Takže to si myslím, že je dobrý trend. Čo sa týka ako toho obsahu ako samotného, tak jednak tam podľa mňa bude stúpať konkurencia na, na kvalitu toho obsahu tých influencerov je čoraz viac a viac. Počul som proste príbehy toho, ako ako fanúšikovia už neodpustia nejakej beauty blogerke to, že prišla niekam na 3 dní a každý deň mala na sebe tú istú bundu, pretože očakávajú to, že, to, že ten človek bude ako tvoriť obsah na nejakej, na nejakej úrovni a myslím si, že tým pádom bude ako tlak na väčšiu a väčšiu mm -hmm. kvalitu. Keď si pozrieš tých veľkých influencerov, tak aj tá kvalita postprodukcie je čoraz ako väčšia. No a čo sa týka markeťákov, tak vnímam väčšiu sofistikáciu v rámci, um, v rámci toho uh, vyhodnocovania, v rámci toho, ako to celé uchopiť. Takže už um, vo svete ako marketáci nerozporujú, ne že či influencer marketing funguje, nefunguje. Ale skôr uh, riešia to, že akým spôsobom ho uchopiť, čo najlepšie pre ich značku. Mm -hmm. A už vedia, aký je rozdiel medzi počtom fanúšikov, mm -hmm. zásahom, impresiami. Takže myslím, že, je, že, že aj tá sofistikácia je čoraz väčšia mm -hmm. aj na strane No. A jaké teda metriky pri tých influencer marketingových kampaní vaši klienti sledují, mm -hmm. respektíve značky? Jasne. Jak vyhodnú tu tú úspešnosť spolupráce? Sú to tie klasické, to znamená od, od zásahu, impresií a engagementu, to znamená lajky, komenty. To sú asi také ako základné veci, ktoré pozerajú každý. A čím ďalej sa ako v rámci toho nejakého povedomého ako tri týždňu posúvajú aj v tých ako metrích, a ktoré sledujú, sledujú nižšie. A takže pozerajú sa treba niektorí na, na sentiment tých komentov, o čom tí ľudia píšu, či naozaj keď niekto, niekto postoval niečo o nejakom produkte, či tí ľudia komentujú daný produkt, alebo mm. treba zýba daného influencera, influencerku a vôbec neriešia to, o čom, o čom to bolo, nakoľko sa na ten produkt pýtajú, aká je, aký je ten sentiment, či je to pozitívne, či je to negatívne, či to vyskúšajú. Takže treba zriešiť aj, aj ten obsah tých, tých samot, toho, samotného engagementu, nielen ten engagement ako taký. Niektorí sa začínajú viac pracovať aj s nejakým ako social a pozerajú sa na to, aký tu mal dopad na, na zmienku danej značky v rámci sociálnych sietí, až po samotné počty návštev a, a predaje pre nejaké e-shopy sa pozerajú mm. samozrejme na veci tohto typu. Ale myslím, že taká hlavná vec, na čo sa pozerajú momentálne, sú impresie a engagement. Mm. A väčšinou už sa tam nejaká daná kápička pre toho influencera, že třeba uh, ten post musí mít, ja neviem, 10 000 uh, impresí nebo... Veží celéjku a pak ta nedostane takovou odměnu, ktorú by mal mít. Veľmi záleží od sofistikácie tých marketérov. Uh, sú agentúry, ktoré třeba majú dohody tohto typu, že povedia, že sa dohodnú na nejakom množstvo impresí, pretože oni zase ako slúbia svojmu klientovi nejaké množstvo impresí, takže občas videl som dohody toho typu, kde si povedali, že OK, má to natočiť aspoň 40 000 impresí a keď nie, tak ako sa pridá ďalší nejaký ako post, aby, aby to plne nejako nastalo v rámci, mm -hmm. v rámci toho, takže je tam nejaká ako predikcia, ktorou zase pomáhame aj my, že to je jedna z tých vecí, ktoré tým, že máme prístup k tým ako insightom, tak vieme, vieme ako spočítať, aký je priemerný zásah tých jednotlivých postov. Mm -hmm. A, takže to je niečo, s čím v Love pomôžeme. Takže videl som takéto dohody, ale typicky ako, e, nie, nie je to ešte ako bežné. To by som mm -hmm. chcel povedať, že nie je to bežné. V zahraničí naopak vidím ako, že, že veľa, e, veľa firiem sa pozerá, alebo dokonca robia aj spolupráce, ktoré sú nacenené podľa engagementu. To som, to som u nás ešte mm -hmm. až tak ako nevidel, hej. Mm -hmm. Takže u nás je to stále ako dohoda na fixný výstup a cena za to. Čo je ako ten najviac, najviac bežný mm -hmm. spôsob. Mm -hmm. uh, mne by teda zaujímalo. Rychba majitelka e-shopu, třeba se spodním prádlem nebo s plavkama a měla bych 40 tisíc. A chcel mm -hmm. chtěla bych ji nejak alokovať do marketingu. A proč je lepší je dát do influencer marketingu, než třeba do PPC reklam na Google? Zajímavé, že vzpomínáš práve, práve spodné prádlo, na to dokonce máme nejaké case study, kde e-shop jeden u nás si našiel našel influencerku a krásne sme videli, aký to mal dopad na trafik a predaje. Takže vieme, že práve v tejto oblasti to môže fungovať veľmi dobre. A máme to, máme to odskúšané. Um, povedal by som, tie základné výhody influencer marketingu ako takého, keď sa to spraví dobre, je ako autenticita a dôvera v doporučenie toho influencera. Takže ako fundamentálne, čo i marketery robia. Je, že sa vďaka tomu influenceru spojia s niekým, koho ich potenciálni zákazníci už poznajú a dôverujú mu. Takže pokiaľ, pokiaľ sa to spraví dobre, tak, tak samozrejme tá šanca, keď ty mi niečo doporučíš a poznáme sa, tak, tak to, že ja to urobím, je výrazne väčšie, ako keď ja idem po ulici a pozriem si niekde nejaký náhodný banner. Takže myslím, že v tomto, je, v tomto je tá sila a to môže byť jeden z dôvodov, prečo by som to minimálne v tomto prípade skúsil. A strašne záleží, v akom stave ten e je. Je samozrejme je niečo iné, keď niekto ako začína a hľadá naozaj iba nejaké ako konverzné kampanie, kde, mm. kde hľadá ako keby ten priamy nákup alebo niekde v nejakej pokračovatejšej fázi a treba buduje tú značku a buduje povedomie, na to si myslím, že naopak ako obzvlášť aj dlhodobejšie spolupráce s influencermi mm. a môžu byť dobré. tam naopak aj to je jedna z tých vecí, čo si pýtal na trend, tak myslím si, že ako čoraz viac značiek bude vyhľadávať aj dlhodobejšie spolupráce s influencermi. Takže to je na budovanie trendu, teda ako brandu super. No a k tej otázke, ja si myslím, že minimálne by som to ako vyskúšal, to znamená, že určite by som ako, nemyslím si, že ako PPCčka, áno, nie, a radšej robme kompletne influencer marketing. Proste ako, ako všetko v marketingu, je to o testovaní. Vyskúšal by som ako spoluprácu s niekoľkými influencermi. Treba by som si z toho budžetu zobral nejakých 20-30 tisíc, vyskúšal proste ako spoluprácu s niekoľkými influencerami, kľudne menšími a, a domeral si, aký to mal efekt a porovnal, takže ako vo všetkom treba proste experimentovať a a sami uvidia, že čo má, aký, aký, aký dopad, hej. Uh -huh. a, no. no a co myslíš, influencer, je to spíš v vozovkách nástroj brandový, anebo spíš ako výkonnostný, predejný? <hým> myslím, že to môže fungovať ako obi, obi dvomi smermi. Um, vo všeobecnosti si myslím, že uh, influenceri sú skvelí práve na budovanie povedomenia, povedomia a brandu. Uh, Hlavne v rámci toho povedomia sú skvelí v tom, že tie formáty umožňujú ten produkt výborne vysvetliť, hej, že to nie je len ako jeden rýchly banner, mm -hmm. ale je tam k tomu často aj dlhší popis, alebo to video, ktoré môže trvať. Storička sú, že o 15 sekundové, typicky, ako je tam niekoľko setov, takže sa tam toho natočí viacej. YouTube videá sú kľudne 50 minútové, takže to umožňuje naozaj vysvetliť ten produkt do detailov a, a umožní to proste ako niečo, čo typicky, ako tí ľudia sú zvyknutí a ochotní konzumovať výrazne dlhší, ako mm -hmm. obsah, než je typická, ako reklama, hej. Takže Myslím si, že na, na brend a povedomie je to výborné. Určite uh, som videl proste množstvo case studies aj u nás, kde, kde to fungovalo aj obchodne. Ale bral by som to skôr ako takú ako vrchol toho tej povyselnej pyramídy. Uh, myslím si, že aj proste fanúšikovia nemajú radi, ako keď proste non-stop každý jeden post by bol proste reklamný a ešte mm. k tomu s nejakým voucherom a domerávanie, uh, prekliky, mm. linky a čisto proste niečo, čo by ich tlačilo do nejakej akcie tu a teraz. Takže na Vianoce to očakávajú, ale myslím si, že ako je do dobré to ako nam namixovať aj z pohľadu toho influencera, aj z pohľadu tej značky. No, práve ja sa teda s tým, že už často ľudia ako na to reagujú negatívne mm -hmm. na ten influencer marketing, že prostě ty posty je čím nad tým víc nejakým spôsobom v nějakou spolupráci s nejakými značkami. Nebojí sa teda toho, že jednou nastane něco ako banerová slepota u tých influencerov, že už je to to, ľudí bude štváť, že už proste to ako budú a budú říkat, no tak takým za to zaplatíte, tak niečo doporučíte, ako prostě reklama niekde ako v časopise. Chápem. Určite to bude súvisieť o tej kvality tej exekúcie samotnej, hej, takže ako sú nejakí influenceri, ktorí ako, naozaj ich, ich vol ako taký je proste reklamná tapeta. Mm -hmm. Myslím si, že ale zároveň s tým, ako to bude časom, časom sa čistiť, hej, a tí, tí fanúšikovia sú jeden klik od toho, aby začali sledovať niekoho iného, takže naopak tí influenceri v tomto začínajú byť čoraz sofistikovanejší a čím sú väčší, keď sa s nimi bavím, tak sa nad tým docela hodne zamýšľajú akú spoluprácu príjmú, akú nepríjmú, práve preto, aby si tých fanúšikov nenaštvali, pretože sú vedomí si toho, že je to niečo, čo si ako dlho budovali. Takže, takže si myslím, že tam je ako istý samočistiací mechanizmus, ktorý tomu už časti zabráni. Zároveň je to proste ako nové médium. To je to isté, ako keď proste prišli, PPCčka si spomínala a pamätám si proste ako časy Google, keď ako každý jeden klik vyústil do priamo, priamého profitu. Hej, proste tým, že tá aukcia tam ešte nebola ako mm. rozbehnutá tak to fungovalo ako fantasticky a bolo tam pretlak na strane ako vyhľadávanie a ne mm. nebolo tam dostatok ako inzercie. Myslím, že podobné niečo sa časom stane proste aj v influencer marketingu. Takže tá efektivita tým, ak sa tam bude prilievať množstvo peňazí, bude postupne klesať, až sa vyrovná s ostatnými médiami. No, ale tam sme ešte ďaleko, ďaleko od toho, podľa mňa, že sa to ako reálne ako stane. Že si třeba myslí, že když teď není někdo povoláním influencer, že třeba za nějakých 5-7 let furt bude takové povolání v úzovkách existovat, nebo už prostě to bude takový jako trochu trén, který jako přejde a zostanú na vrcholu vybraní? Myslím si, myslím si, že to je naopak jako něco, co tu bude a bude čoraz silnejšie, silnější, protože prečo fundamentálně, by to muselo odísť, je, ako, že ľudia prestanú tvořit obsah, uh -huh. alebo ľudia prestanú sledovať. A nevidím ani v jednom ako nejaký zásadný dôvod, pretože tým, ak budú narastať zlepšujúce technológie, mm. teraz telefón proste má, že už je LT, tá kamera je čoraz kvalitnejšia, tá postprodukcia je čoraz kvalitnejšia, tie, tie nástroje sú čoraz lepšie. Mm. Tak keď, tu, keď už to ľudia teraz sledujú a príde im to zaujímavé, tak myslím si, že za nejakých 5-10-20 rokov príde virtuálna realita, ako ten obsah bude už len zaujímavejší, myslím. A ľudia tu budú sledovať už len viacej, takže bude o tom... Fundamentálne, čo sa stalo v influencer marketingu, že sa preskočil nejaký ten ako článok medzi tým, čo bolo typicky nejaké veľké médium, ako nejaké vydavateľstvo, televízia a tak ďalej, tým, že ako mm. ti ten, ten telefón vlastne umožňuje tú distribúciu zdarma medzi, medzi všetkých ľudí, tak ten, ten článok sa preskočil. Takže myslím, že to je to, čo fundamentálne spustilo ten trend. Mm. Čo nevidím nejaký dôvod, prečo by to ostalo. To, či to ľudia budú schopní robiť ako celý život, podľa mňa je to strašne ako individuálne. Často vlastne mnohí z nich, sa hovorí influenceri, niektorí často ľudia používajú aj pojem tvorci. Takže je tam istá mm. množstvo kreatívy a sú to vlastne šťastie niektorí aj ako umelci. Mm. A môže dojsť k nejakému kreatívnemu vyhoreniu po pár rokoch, takže mm. ako často ľudia z toho odídu, pretože ako už nemajú ako chuť tvoriť každý deň, alebo už Jestli. proste, takže. Ale zase prídu noví, takže ja si myslím, že naopak je to odvetvie, ktoré tu, tu je a ostane. no. Mm ešte taký trochu iný uhol pohledu. Třeba následují nějaký anetvůrci právě. A mě by zajímalo, když bych teda chtěla nějakou spolupráci. Ano. Kolik bych potřebovala mít zhruba na kontě sledujících? Uh -huh. A kolik za to co celé dostanu peněz? <laughs> Jasně. tak my na Fluence na to tržište púšťame influencerů, ktorí mají aspoň 3000 fanúšikov na některé sieti, z těch, které byly jmenované. S tým, že ten trend naopak taktiež smeruje k tým menším, stredne veľkým, až menším influencerom, alebo takzvaným aj mikroinfluencerom, mm. pretože v tých, medzi tými veľkými influencerami vzniká už aj nejaký predplak mediálnych peňazí a, a tá efektivita tým pádom ako sa znižuje, alebo vôbec schopnosť značky si také niečo dovoliť. Takže ten, mm -hmm. ten trend smeruje mm -hmm. k tomuto. No a... Uh, tak, takže na LaFluence to môžeš skúsiť do 3000 fanúšikov, vidíš. <laughs> Myslím, že väčšina tých ľudí, ktorých tam máme, má niekde okolo 10, 20, 30, tak medzi 10 až 50 tisíc fanúšikov, hej. Takže ako 10 tisíc plus určite, ako mm. je niečo, čo začína byť atraktívne pre brandy, 20 tisíc plus určite. Um, a čo sa týka toho, toho, že čo si za to ako môžeš vypýtať. A, tak strašne záleží od toho, že čo všetko ako za, to, za, to, za to spravíš, ale typicky za každých 10 tisíc fanúšikov vidím, že tie značky platia niekde okolo 800 českých korún až do 3 tisíc. Třeba za Instagramovej post. Typicky je to Instagramový post, k tomu ešte nejaký set storyčok, takže aj, aj story už sa nerobí ako jedno story, ale typicky sú to dva alebo tri jo, yeah, človek, yeah. ako, aby si to proste vôbec všimol a preklikol, alebo aby tam bol schopný povedať niečo v tých 15 sekundách, tak typicky už sa to ako keby dáva na sety. Takže typická spolupráca bude jeden, dva posty plus niekoľko mm. ako Instagramových setov a decida. A to, to je to čo, to, čo za to typicky značka zaplatí. No? Tak je, ja, tak už to vidí. <laughs> tak Super, ja. tak ja, za mňa je to asi všechno. A my vás ďakujeme teda za rozhovor, krásne, za spolu s informácií. A... Ja ďakujem. Krásny deň.